Ahojte, dievčatá, máme tu veľké prekvapenie v máji a to je akcia v strede mája na retinol, takže zbystrite pozornosť všetky, ktoré chcete naozaj veľmi silný okamžitý efekt a účinok na pleti. Táto akcia trvá len do konca mája a je to akcia, že pokiaľ si kúpime jeden kus retinolu, druhý dostaneme gratis, to znamená pôvodná cena 87,50, tak za túto cenu teraz dostaneme až 2 kusy, čiže 43 eur nás vyjde jeden retinol, čo je bomba. Toto je jeden z najúčinnejších retinoidov, ktoré môžete používať bez lekárskeho receptu a mnoho dermatologov ho považuje za nevyhnutnú zložku pri prevencii známok starnutia. Čo retinol robí? Podporuje prirodzenú tvorbu kolagénu a elastínu a kolagén ako označovaný ako stavebný kameň pleti je základom toho, aby pokožka bola pevná, pružná a množstvo kolagénu sa znižuje s vekom a pôsobením slnečného žiarenia. Takže práve teraz pred letom je veľmi dôležité používať retinol. Čo je super, že retinol ešte aj stimuluje obnovu povrchových pleťových buniek, takže pokožka vyzerá proste okamžite mladšie a pôsobí aj na pigmentové fľaky. Okrem toho reguluje aj tvorbu kožného mazu, čo je super pre ľudí, ktorí sa veľmi mastí pleť a napomáha vlastne minimalizovať rozšírené pory a predchádzať nedokonalostiam pleti. Celkovo je to ako taký nový impuls pre tvorbu novej pokožky, omladenie vzhľadu pleti a je to úžasný produkt. Celkovo retinol sa používa aj na hojenie po akné, hojenie jazvičiek, celkovo na obnovu kože, nie je limitovaný na vek. Je veľmi dôležité, ako sa retinol používa. Mary Kay má retinol 0,5%, to je taká stredná sila retinolu, ale už to spadá pod Dermaspa, Med Spa. Ideálne pri retinolu je dôležité, aby sme vlastne vedeli, ako ho používať. A pri tomto sére konkrétne je špeciálny návod, ktorý nám hovorí, ako máme prejsť tým procesom retinizácie. Netreba sa toho báť. Myslím si, že za ten efekt to stojí, ale treba sledovať vlastne to používanie. Každá pokožka je iná a reaguje na retinol inak, ale v princípe je úplne normálne, bežné a nájdete to hoci kde na internete, keď si pozriete, že vedľajší efekt retinolu môže byť suchá pokožka alebo citlivejšia alebo zčervenala na začiatku, kým si koža na retinol zvykne, potom už koža toleruje retinol a v podstate podľa mňa vidno ten efekt okamžite. Odporúčam vám, keď chcete mať dôkaz, odfoťte sa pred používaním po mesiaci používania retinolu a tam je to nesporný dôkaz a zredukovali sa mi najmä vrásky a fľaky na tvári. Vždy sa utvrdím v tom, že ten retinol je super na zaradenie do bežnej starostlivosti, ale je veľmi dôležité hydratovať pokožku. Mary Kay má toto mliečko na kombináciu, pretože ten retinol sa na začiatku riedi. Nedáva sa samostatne, dáva sa s mliekom, že ho budeme riediť, ten retinol na začiatku, tak my si ho potom môžeme nanášať na pleť v priebehu týždňa, keď máme pocit suchosti, alebo ho doplníme tiež k našej bežnej starostlivosti. Vidíte, že ono je naozaj veľmi vláčne to mliečko. Predajná cena je 51,50, ale neznamená, že ho žena musí mať. Je to ideálne, keď sa kombinuje s tým mliekom, ale pokiaľ má žena dostatočnú zásobu hydratačného krému doma, môže si to miešať aj s tým krémom. Ukážem vám, ako vyzerá. Je takýto žltý, takže nezľaknite sa. Môže byť žltý ten retinol. Proces retinizácie trvá 9 týždňov, potom ho môžeme používať ľubovoľne a všetko máme napísané v príbalovom letáku tohto séra.